Tak ako si sa cítil, Juraj, v Starej Ľubovni? Staré Ľubovne výborne. Ďaleko lepšie ako minule, keď sme tu boli. To nemám ani nejakú už pamäťovú stopu z toho, pamätám si diskotéku a tak, ale teraz s tým, že sme sa tu zdržali dlhšie, boli sme vo veľmi peknom prostredí tu športovo-relaxačného centra, tak musím povedať, že som sa cítil veľmi dobre. Jednak mal trošku človek viac času, aj včera bolo krásne počasie, videli sme vlastne hrať s cestou, trošku sme videli aj z tej Starej Ľubovne. Zahrali sme si bowling, to bolo fajn. Kto vyhral? Nemali sme dávať to posledné kolo. Do predposledného kola som vyhrával ja, potom v poslednom ma môj holohlavý brat pobil, čo som bol smutný, ale však nevadí, aj také sa stáva. A čo, mali sme tu milý personál, veľmi pekné ubytovanie. Takže teraz výborné raňajky, takže môžeme pokračovať ďalej. Vlastne nás čaká ešte cesta do Spišskej Novej Vsi a potom sa vraciame do Rimavskej Soboty. Takže vonku vyzerá byť krásne slnečné počasie, takže aj cesta bude určite pekná.